No nazdarec, no nazdarec. Ty vole, musím povedať, že naozaj v tomto hideoute tie noci sú naozaj extrémne intenzívne. Musím povedať, že je to tu naozaj docela masakér. No a ja som zvedavý, jak to tu dopadne teda ďalšiu noc. Rozmýšľam, či by som tu ešte niečo mal zabarikádovať, alebo či by som tu ešte mal niečo spraviť. A počkaj, v prvom rade si musíme dať dokopy veci. Dobre, mám nejaké náboje. Jo, tie bear-trapy som ešte chcel porozhadzovať niekde po dome. Skoro som do jednej skočil ja osobne. Dobre, to by nebolo úplne A-OK. A jednu dáme sem, teoreticky by sme mohli dať. OK, jednu bear trapičku dáme. No, ja rozmýšľam. Sem dám jednu. OK. To tu všetko pozavieram. No a sem do tohto vchodu dám teoreticky ďalšiu pre istotu. Tak. Dobre, bear trapičky máme teda tým pádom pripravené nejaké. Ja tu môžem... Môžem tu dať niekde dokopy dvere ešte alebo niečo také? Nemôžem úplne, že jo. Jo, to boli tuším dvere, ktoré môžem dať dokopy. Je to doorway. Na to potrebujem plenky a potrebujem na to žebíčky, že jo. OK, takže... Nejaké plenky, to si zoberieme pre istotu. Nejaké... žebičky, jo, to si zoberiem tiež pre istotu, dobre. No a... Sem dáme jedny dvere. Sem dáme druhé dvere a uvidíme, ak teraz budú chodiť alebo nebudú chodiť. No, v každom prípade ja mám vestičku, mám lampu, mám lanternu, takže všetko máme pripravené a jo, pripravíme sa na ďalšiu noc pomaly, ale iste. Mám so sebou lieky, mám so sebou nejaké náboje, takže hej, snad to tu vyjde. Snad to tu vyjde, snad to tu prežijeme túto noc. Inak, vítajte v ďalšej epizóde Pravda že Long Darku, obrovitánske díky za vaše sledovanie tejto série, obrovitánske díky za úžasnú podporu tejto série, ste úplne skvelí. No a hej, my uvidíme, jak to teraz prežijeme. Potom ráno predáme obchodníkovi nejaké vecičky, čo tu ešte máme. Nakúpime si pravda, že nové náboje, nakúpime si nové veci a potom by sme mohli ísť sem do tých ruín toho barnu a tam sme tuším potrebovali jeden šperhák, ktorý som nemal, že jo. A potom túto časť máme docela pekne prehľadanú, takže super. Zapíname generátor. Pomalinky, ale iste nám to začína. Rozmýšľam, že by som tuto tuto nemôžem ani dvere dokonca dať, ty vole, to je tak hnú... Oho. Jo, tuto máme jedny dvere, tie môžem zavrieť. Tu mám druhé dvere, tie môžem zavrieť. Teoreticky tretie dvere tu môžem zavrieť, lenže problém je, že tu nemám zrovna žiadne svetlo, takže to je troška prúser, ale to svetlo nie je až také podstatné, hlavne v prípade, keď si nosíme so sebou lampáš. Pozrite sa, jak doslova do tých pascí skočím ja sám. No už mi tu pobehuje vlk, ale to je v pohode, pretože ten zachytí a zabije. Druhého máme dole. Dobre, idem si pre studničku. Napitý, skvelé, to mi dá život. Takže dvoch hajzlíkov máme down. To je hodne pekné, teraz je otázka, či tu bude... Či tu budú aj nejaký red chompri, alebo ne. Okej, zatiaľ nič špeciálne. 4 hodiny sú za nami. A niečo je zlé. Niečo je hodne, hodne zlé. Niečo sa deje, boys. To je čomper, že?
Jap. Get fucked, kamarád. Do prdele, táto červená sračka. Dobre, ty vypadni. Berem si ten scrap metal. Takže jedného čomplíka sme tu mali. Ako ubytáciu komisiu. Docela nepríjemné. Ono otázka je, či s ním neprišli viacerí. Otázka je, či s ním neprišli viacerí čomplíci, pretože naposledy sme tu mali docela solidnú armádu tých kreténov. Ty vole, už máme 6. hodinu, boys. Pomaly, ale iste nám začína ránečko. Je tu čomper. Na druhý. Ja ich nechám to rozbiť. Musíme tých čomprov zdrhnúť. Yes! Dobre. Tak, ono, jak som to ešte strieľal, tak ten jeden blbeček ma počul rozhodne. A prišiel k tomu druhému, ešte som tam mal niekde tretieho, a ich došlo rozhodne viacej. O, dosť viacej. Dobre, prebijame zbraň, aby sme mali plný, síce sme, som jeden náboj zahodil, ale to ma vôbec nezaujíma. Hlavné je, že to máme hotovo. Tak, Mr. Trader, počúvaj ma sem, trade a hneď mi daj, prosím ťa, náboje. OK, tu máš toto a toto trebárs. Jo, accept, pozri sa, koľko reputácie s ním máme, to je úplne šialené. Dobre, daj mi tabletky, prosím, pekne a... to je asi tak nejak všetko, ešte jeden od Mushroom si od teba zoberiem, aby sa nepovedalo. Jo, počkať, ne, ešte potrebujem jednu vec, ešte potrebujem toto tu. Tieto wiry potrebujem. By som si vedel vyrobiť aspoň jeden šperhák ďalší. Ja by som mal aspoň dva šperháky, pretože tých zásob je tu fakt neúrekom. Akurát teda musíte mať šperháky na to, aby ste si ich otvorili. Tak, môžeme ešte kúknúť. Jedno, druhé, tretie, štvrté, piaté. Hell yes, tu už máme 5000, krása. Takže osobne si myslím, že sme na tom docela dobre. Počkaj, aby som mal vypnúť generátor. No a jeden si dá dokopy veci. Ty vole, pozerám, že tu mi totálne rozbili okno, tu mi totálne rozbili dvere. Chvála Bohu, mi ale nerozbili nič ďalšie, ak sa tak na to pozerám. Chvála Bohu, mi nerozbili príliš veľa ďalších vecí. Ja som si teda vyrobil ďalšiu zbrojnovú. A vyrobil som si... Ja myslím si, že tento lampáž vydrží ešte jednu noc. Máme novú zbroj, máme stále military flashlight. A keď teda ten military flashlight by som mohol... prebiť. Jo, ten military flashlight prebijeme, aby sme boli ready. No a tým pádom, Mr. Trader, máš pre mňa ešte niečo zaujímavé, kamaráde? Myslím si, že reálne nie. Hitting the valve will release high pressure gas and result in explosion. To som ešte nikdy nepoužíval, to by mohlo byť docela zaujímavé. No ale inak, jak sa na to pozerám, tak asi tu nemáme nič dôležité, čo by som od neho ešte chcel. A to znamená, kamaráde, že ja si to saveujem. No a mali by sme si naplánovať, čo ďalej teraz. Ja by som povedal, že by sme mohli ísť sem dole a po tomto kraji to prejsť aspoň takto a možno potom späť k tým čoklom teoreticky. Alebo by som teoreticky mohol ísť instantne k tým čoklom. Veď čo, ideme instantne k tým čoklom. Už sme to tam začali, chcem to tam ukončiť. Chcem vidieť, čo sa tam deje. Chcem vidieť, čo je to tam zač.
U tých čoklíkov. Ja tu máme jedného čompra mŕtvého. No pravda, že niektorí sa spavnujú, ale niektorí, ktorých takto zabijete, tak zostanú permanentne v pápá. Jo, ja som to prebehol troška ďalej, než som chcel. Tak, poď sem, kamarát, poď sem. Mrť ti jednu, chcípni smradé. Dobre, jedného máme, my sme tu niekde, počkaj, ja to otvorím z druhej, na druhú stranu, aby sme tu mali krásne prechod. A tieto dvere sa predtým nedali otvoriť, že jo, ale oni sa dajú otvoriť pomocou šperháku, jo. No a toto sme skončili niekde. Jo, do toho auta ísť nemôžem. Opatrne, opatrne. Ja počkaj, ja som vlastne toto mohol preskočiť aj idiot, ja som nemusel ty vole to otvárať so šperhákom, ja som fakt kujón. Sa mi ľúbi, akmile sme vo vnútri, tak tu hrá hrozne creepy. Čo to bolo? Niečo tam pobehuje na druhej strane. Okej, padáme. Jeden. Dobre, dva je veľký čoklí dole. Paráda, to sme potrebovali. Ja som tam počul jedného druhého. No nič, to tu ale pozabíjame všetko, boys. Uľavíme čoklíkom. Jeden vybehol, myslím, odtiaľto. Od niekiaľ. No, sem sa ale nedá ísť, okej, tak nič. Dobre. Druhý čoklík dole. Na čase dať si bandáže, ty vole, tam boli traja veľký čokli, hej. Tam boli traja veľký sráči, nepríjemné. Dead dog, jasné. Ja, tu máme ďalšieho, tohoto čoklíka, toho dáme dole. Čo to tu mal na zemi? Meso, jo. Jo, tu ich bolo. Ja tu mám i stade to, holy moly, toto je tu o mnoho väčšie, než som si myslel. Ďalšie meso. Ono sa tam možno dá dostať nejakým iným spôsobom. Než že by som použil pá kľúč. Ďalší pán čokel dole. Tyvoko, tu sú docela agresívni, pozerám, hajzlíci. Keď zapol som generátor, čo to tu je? To je nejaká mŕtvolá. Human remains, they look stuffed. Vyzerá to tak, keby boli niečím naplnené. Čo to kurva? Jo. Dobre, huge dog je dole. Tyjo, ja som si hovoril, že tam niečo pekne šteká hnusne. Wow, kamaráde. Hej, opatrne. Opatrne, keby tu chcel byť huge dog číslo 2 ešte niekde. Takže ja predpokladám, že keď sú tu takto huge dogovia, tak tu možno ich bude o mnoho viacej. Aha, houbičky, super. A tady to sa dá prebehnúť. Pozrieme sa sem hore, ďalšie houbičky. Problém je, že za nedlho nám začnú dochádzať to žrádlo všetko, čo máme u seba. Že mi začne dochádzať, takže... Ja, ono sa začne kaziť to meso psačie. Takže by som si potom mal pohnúť. Tyvogo, nekecajte, že je to tu úplne prázdne. No sú tu houbičky, takže tie môžem zobrať. Ale celkovo...
A já jsem jich nezobral, já idiot. Celkovo to jako moc věcí zatiaľ není. Keby som toto mohol nejak otlačiť, tak by to bolo úplne perfektózne, ale... To budeme si prechádzať kolón dokola celé. Ja do krejtu dragnem. Toto z tejto strany neotvorím. Ja si práve myslel, že z tejto strany to nebudem môcť otvoriť, ale... Tak. Máme zase o jedného čoklíka menej. Ešte ty tu docela trpíš, kamarád, sorry. Ale musíš umrieť, nic sa nedá robiť. Meso z mŕtvého psa. To je hrozná tma, ale. Toľko takýmto spôsobom mi za chvíľku dojde lopatka, ale. Dobre, ďalšieho ubičky bereme. Wow, ja tu strávim snad celý deň na tomto mieste. No dobré, ale otázka je, čo je tento borec tu? A čo je tu ďalej? Kamaráde, prej mŕtvola, jo? Prdele, ono sa to dá otvoriť, jo? Ďalšia mŕtvola. Znova niečím naplnená. A kurde. Haló? Trofej ľudskej hlavy? Keat Wolf Hideout. Kľúč k vlčiemu hideoutu? Kamaráde, nehovorte mi, že toto tu patrí vlkovi, hej. To by dávalo ale zmysel celé. Human remains, they look stuffed. Kľúč k vlčiemu hideoutu. Bathtuba, jasné. I'm too far. To sa bude dať určite teraz otvoriť, že jo? O, ďalšie houbičky. Možno odtiaľ to vyleziem. Zaskaj, v jakom stave mám teraz žrádlo? Všetko to meso, čo som získal, jo. Pomaly to začína ísť do pápa. Je nejaká mŕtvolka. I need a key. Ha! Jo, toto je ten východ, jasné. Že ja som získal ten kľúč, kamaráde, takže toto tu patrí vlkovi, jo. Šišmaria, ty vole, ten týpek sa s tým fakt nesere, hej. Ten tu vraží, čo vidí. By ma zaujímalo... Čím sú naplnené tie mŕtvoly? Dúfam, že nie je nejakou výbušninou alebo niečím takým. Vyzerá to, že všetky cesty vedú sem. Hello? V tej miestnosti nič není, ja tam nejdem. Ja tam nechcem ísť. Ja tam naozaj nechcem ísť, ale tam to vyzerá nepríjemne. Ja sa pozriem ešte sem, na túto stranu. Houbičky, jasné. Super, super, takže houbičky by sme mali. Ale do prdele, zase som ich nezobral. Dobré, a čo máme tu ešte vzadu? Nič. Veľmi minimálne jedna dobrá správa je, že poprvé to mám vylútené. Moc teda veci ako nebolo. Bol ten jeden zásobník, ale... Takže tak som tu jeden zásobník vystrieľal, takže... To je úplne jedno. Na druhú stranu... Na druhú stranu mám to preskúmané a bolo tu hodne veľa upgradeovacích substancií, čo je super. Hodne veľa upgradeovacích substancií a... Ja tým pádom teraz spádim asi... Dom z čo najrýchlejšie. Korps? Oh boy! Ty vole. Je mŕtvolky tu, občas, paráda. Príliš veľká tma na môj vkus.
Príliš veľká tma, počkaj, kde mám môj hideout, dúfam, že bude tu niekde. To je nejaká otvorená plocha, jo, ja som tu, takže dole. Jo, hideout, super! Tak, teraz to tu už len v kľude prejsť, všetko pohádzať preč. Oh, čo sme to teda získali? No najprv ideme kuchtiť, pravda, že? Najprv ideme kuchtiť jednoznačne. Čiže ukuchtíme všetko toto masíčko. Oh yeah, 7000, za chvíľku budeme mať ďalšiu dózu, keď sa to takto pekne pôjde. No, čo teraz, hej? Ako vec, niektoré veci si pravda, že nechám. To znamená... Toto môže ísť preč, moloťáčik, flaštička tu môže zostať, alkohol konečne získame, alebo získavame nejaký nový. Flaštička sem. Teraz zásobník. Jako asi ešte pár vystrielam. Takže toto si so sebou nechám. Lieky. Lieky môžu ísť jedny tam. Jedné troje si u seba nechám a toto ostatné potom pôjde na predaj. Toto všetko meso, to pôjde na predaj. Okej, okay, dobre, kde som ja teraz? Ja som rozmýšľal, že by som išiel sem k tomuto Broken 3 ešte, pretože tam viem, že sú nejaké ďalšie zásoby. Ale nie som si istý, či to vôbec stíham, pretože kamaráde, tá noc začína čoskoro. Podľa mňa stíham veľké prdleda tak. Môžem ísť ako sem to rýchlo ešte preskúmať v rýchlosti, ale ako nebudeme moc času sa opraviť na noc. Nebudeme moc času sa pripraviť. To je tá vec. Jo, to by malo začínať na to houbičkové pole, ale to v rýchlosti obídem. Čo je toto tu? Zamknuté, jo, ukáž to sem? A som tak nejak očakával, že tam možno, a je tam aspoň vec na zbroj, jo. Troška som očakával, že tam možno bude, ty si výbušný, teba nechcem. Aho. A že som našiel. Super. Tak to bude hodne veľa zbrojí teraz. Dobré, embryo. To dáva hodne moc surovín. Sa musím pozerať to po tých... Ja o tomto hovorím. Pozrite sa na to, hovorím, že sa musím pozerať pod tými stromami, pretože tam sú takéto vecičky, že? Tam sú tie mŕtvolky schované pod tým listím a... Tam je ten svít ľud proste. Vyzerá tak, že táto časť lesa sa totiž to zobrala hodne veľa ľudí. Ďalšia mŕtvola, yes. Tejto máme dokonca veci na ďalšie pasce. Aby som sa asi mal vrátiť. Popripravať si ďalšie pasce doma. Na ďalšiu noc. Čo som to objavil? Divný strom plný houbiček, ten pôjdeme preskúmať potom. Dobre, 17.24. Vraciame sa domov, mám hodne málo času na to, aby som... Stihol som niečo preskúmať. Ale mám málo času teraz na to, aby som... sa stihol vrátiť domov a ja toto musím vypnúť tú lampu. Zbytočne, aby som ju používal. A musím si vyrobiť ešte minimálne jednu zbroj pre istotu. O môj bože. O môj bože, ono ma to zabije. Ja som myslel, že tie veci... Oh, no píči, ja som myslel, že ono sa to nestakuje, ty vole, hej.
Ja som si reálne myslel, že ono sa... Počkaj, koľko je vlastne hodín? Niekto, že teraz nemáme hodiny, ale ono je asi fríznutý čas. Musím nájsť teraz svoju mŕtvolu, boys. Ty vole, teraz keď som vedel, kde je moja mŕtvola, ale... Ešte začína chcáť. Jo, ja som stratil hodinky! Tu bude moja mŕtvola, že? Ne, hovno, ja som zle totálne. Tu by mali byť chrobače, jo, tu bude niekde moja mŕtvola, pod týmto kanopím. Come on, come on, come on, come on, musím nájsť mŕtvolu, boys. Haló. Kurva! Ja reálne neviem, kde je moja mŕtvola, boys. Ja vôbec neviem, kde je. Tu je, mámuj. Come on! Ty vole, zober to, ty idiot! Je 19:00. Ja som vôbec nevedel... Utekaj domov. Utekaj domov, baby. Jebať teraz na všetko ostatné, teraz utekáme domov. Ja som zle, ty vole, hore! Come on, ty vole, toto bude, toto je hrozný fuck up, čo teraz som spravil. Jo, studna, super. Ty vole, ja sa vôbec nesíham, ale pripraviť na noc. Toto je zlé. OK, v prvom rade zapnúť generátor. V druhom rade utekať domov. Come on. Dvere sú totálne rozsračkované, pravda, že? Vyrobíme si ďalšie toto. Zoberme si toto. Prebijeme baterku. OK. Prebijeme pištol. Potrebujem desky. Potrebujem desky. Come on. Desky. Raz, dva, tri. Ne, len dve potrebujem. Tak, dve. OK. Kamaráde, potrebujem z... Ne, ďalšiu zbroj nepotrebujem. Potrebujem opraviť toto. OK, dobre, pohoda. A generátor je teda zapnutý. Kuchtiť teraz nemôžeme v noci. Toto si dáme sem, aby sme okolo seba mali miesto. Toto si dáme tiež do inventára. Toto si dáme takto. A embryo, toto môžeme dať sem. Dobre. Ty vole, oni sa zabíjajú medzi sebou, jo. Do píči. Potrebujem zbraň. Tu hrozne veľa čoklov, ale zabíjajú sa medzi sebou. To je dobré. Ježišmaria, hej. Podľa toho, čo počujem, tak ich je tu hrozne moc. Okej, to sú normálni čokly, chvála Bohu. Ježišmaria, čo to je? Koľko čoklov tu pre Boha je? Jo, tam je normálny čokel. A už ide táto červená srajda, rýchlo preč. Thank you.
Dobré, dobré, dobré. Velký čoklíček dole. Pohoda, zvládame. Huge dog dole. Ono jak hovorím, já jsem prostě nečekal, že ten jed se stakuje. Já jsem myslel, že právě keď pre nich, keď už raz dostanem jed, tak můžem prebiehať po ostatných. Že to len ten timer toho jedu resetuje, ale ono to stakuje ten jed. Ono prostě čím se s čím vás prebehne, tím jste viacej otrávený. To čož je jako něco, s čím jsem nepočítal a preto jsem teraz zdechol, že jo. Okay, nevidím tu nikoho ďalšieho, chvála Bohu. Máme 3 hodiny ranné. Stále žijeme. Nejakým zázrakom. Nepýtajte sa ma kurva jak. Pretože tak nejak sám netuším, jak do prdele žijem. Dobré, velký čoklíček dole. Tuším dalšího. Ale vůbec netuším kde. A víte čo, je mi to úplně jedno, že kde. Nech si tam len pekne zostane někde úplně v prdeli, vůbec ma to nezaujíma. Spolu budeme mať dosť vecí na predaj, čož ale teda z tejto fázy je už úplně zbytočné. No, no možno preto my sme došli tí čokoly, pretože som im vystrelal ten ich chliev. To je pomsta čoklov toto tu doslova. Big boy, big boy, big boy, ale nevidím ma. Nejde dovnútra. Get fucked, kamarát. Ty vole, utekaj, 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 pretože inak ma zabije. Musím len zdrhať. Len zdrhať, len zdrhať, len zdrhať, jebem doňho. Yes! Máme to, deň 26. Holy fuck! To zas bol deň a noc toto, hej. To zas bol toto extrémny fuck up. Kamaráde, čo pre mňa máš, prosím ťa? Máš pre mňa niečo? Jo, zásobník, paráda. Nejaké tie náboje, ďalšie náboje, šperháky, pravda, že od teba berem. Ja ti predám toto, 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 toto. Gazolín si v pohode, jeden zober, I don't care. Daj mi toto ešte, pravda, že... Čo ešte máš pre mňa, kámo? A myslím, že zobereme regi. OK. OK, ešte jedny tabletky si od teba zoberem, jestli ti to nevadí. A... Oh, To bude asi všetko, kámo. No, bude asi všetko. Fúha. Ty vole, ten fuck up s tými houbičkami bol fakt jako zlo. Tak, 8000 esencie, to znamená, že už len 2000 nás zostávajú. Do toho sweet, sweet levelu. Chci vyrobiť ďalšiu vestu, fuck it. Tie vesty aj tak míňam jak besný. Vždycky je lepšie mať viacej než menej. A vyrobíme si... Jo, potrebujeme palivo a potrebujeme nejaké flašky a vyrobíme si nový lampáš. Palivo, jedna flaška. Druhá flaška. Vyrobím si lampášik. Jo, toto dáme pekne sem, muníciu. Čo, jednu si do sebou asi zoberem. Vyrobím si zase šperháky. Jeden, druhý, to sú všetky, ktoré môžem vyrobiť. Vyrobím si 3 bandáže. Aby som nemínal tabletky, keď ich nutne budem potrebovať. Takže bandáže sem, tabletky sem. A dvoje tabletky sem. Alkohol sem, baterky sem, OK, vesty máme, šrot sem,
A toto sem. Jo, ešte máme jedno meso, takže toto ešte predáme. Toto predáme. Toto si nechávam. A nejaký ten gazolín dávam sem, OK. A tieto dve veci predám. Dobre, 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 pohoda. Fúha. Tak, otázka je kam teraz. Teraz poviem asi skúmať ten houbičkový dom, čo? Tak, accept, kamaráde. A on tu má tubular magazín. Tak, ja si to savenem. Ja si to pekne krásne savenem a odchádzame do pápa. Takže Old Woods Hideout, teraz ideme k týmto chrobákom a potom túto kúsok ďalej. Čo je sranda, by ma zaujímalo, či sa ako jednoducho dostanem k tomuto. Ja si myslím, že tento Dry Meadow Hideout by bol aj rýchlejšie sa dostať sem do týchto Challenge Ruin. Keby som reálne to tam vedel nejak ten prechod otvoriť, čo si myslím, že možno budem vedieť. OK. Dobre. Ešte, že mám ten pochcaný perk. Bez neho by som bol už dávno rip. Tak, tu sú chrobáčici. Tuto chvála Bohu nemáme nič. Niečo počujem sa tam pohybovať rozhodne. Jep, čomper. Čomper, čomper, čomper podľa tých zvukov. Tak, otázka je. Ale čo je toto tu? To je tam nejaká postava alebo čo? Čo to kurde je? Okej, rozbito evidentne nejde. Ty vogo, to vyzerá skoro jak ja? Ono celkovo je to hideout. Old Woods. Vôbec netuším, čo to je, ale to vyzerá jak nejaký hideout. Ktorý je totálne obrástly huby. Hlavne tu reálne nič není, že jo? V tom hideoute. To je ako hrozne creepy, len skrz to, že je tu všetko, čo tu potrebuje byť. Akurát je to, keby zamrzle v čase, alebo čo ja viem čo. Okej, zoberieme si lampu. Tak to budem prechádzať len a len s lampou. Prázdne? Jo, jo, prázdne. Myslel som, že možno nejaké korene, alebo niečo také. Ja tu je tento kokotko. Tak tam nejdem. Zatiaľ to budem len kopírovať túto stenu, jak keby. OK, big dogo. Dobre, huge dogo dole. Krásne som ho zvládol. A tu máme nejaký šrotíček, ten si zoberem. Jo, ale stále nič nové odhalené na mape, takže toto je tu len také ako doslova nič extra. Stále som neobjavil nejakú lokáciu, ktorá by pre mňa bola možno dôležitá. OK,
Je ďalší čokel, vidím ho. Ale tu v týchto lesoch, tu... Ještě jeden za mnou. Ty vole! Zežerte tabletky, kámo, zežerte tabletky, utíkej, utíkej, utíkej! Ty píčo, toto bylo hodně těsně. Oh boy. Utíkej, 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 kamaráde. Dobré, mám nabité. Oh. OK, tu som, tu som. Tu som troška nedýchal, boys. Mi došli náboje. V strede fightu, ty vole, s dvoma čomprami. Koko, skundy jedny, hej. Á, bože. Čo je to tu vôbec, ani neviem, hej, niečo nado mnou, nejaká cesta. Koko, to ma teraz vôbec netrápi, čo je to za... Wow, je, jedna táto vec, jo, to je skvelé, hej. To je úplne úžasné, kamaráde, toto tu. To bol najlepší, najväčší poklad, čo som mohol nájsť asi do tu. Čo iné potrebujem, že jo? Aj keď ako takýmto spôsobom, aký míňam tú zbroj, tak to budem potrebovať. Spôsobom, akým tú zbroj míňam... Houbičky? Čo to tu je? Kde to som? Holy shit, ja som dole pri tom prechode, hej! Nekecaj. Wow! What is this? Locker, I need a key. Ono je to tu ale úplne iné, než to vyzerá, hej. Wardroba, kľúč. Nejaký magazín. Kamaráde, vieš, že som práve odonkol? Ja som odonkol cestu sem k tomuto hideoutu. Ja reálne môžem sa vrátiť k môjmu starému hideoutu a budem mať o mnoho bezpečnejšie noci. Pretože budem mať noc tamto... Ja som kokot. Tu doslova ani žení, hej. Budem, buď mohol by som tráviť noci v tom mojom... Wow, čo je do prdele toto tu? By som mohol tráviť noci v tom mojom hideoute, že jo? V tom mojom prvom a tam je to prakticky úplne bezpečné. Tam mi chodia obyčajní savagey, tam mi nechodí nič viacej. Takže tam je to hrozne easy. A hlavne je to odtiaľ aj, tuto je jedna rýchla štreka hore. A som v tejto lokácii, že jo? Odtiaľ to je to reálne ďalej. Ty vogo. To by moja nočná mora mohla reálne skončiť, než ne? Ako stále by som...
Stále by som musel preskúmavať toto tu všetko kompletne, že jo? To tom žiadna. Ale... mal by som to reálne jednoduchšie, myslím si. No tam bol jeden ten čokel. Len chcem nájsť nejakú lokáciu, podľa ktorej sa budem môcť orientovať, aspoň to... ty píčo, tak to bolo hodne close zase. Bandáže. Ja už totiž to nemá žiadne zbroje. Kamaráde, jo, tu je nejaká cesta. Čo to je, čo to je, čo to je, máme tu niečo, nemáme tu nič. No je tu ako konec nejakej cesty, akéby, ja som teraz na tomto T-čku, že jo. A máme tu niečo. Hunter House. I am here. Loucov dom. Cool. No je tu nejaký gigantický loucov dom, jo. Poskaj, čo je ten lovec? Koho loví? Ja len dúfam, že nie nás. Začínam chápať, jak sa byť s tými veľkými čoklami. Ich môžete totiž to doslova ako džukovať do boku a oni vás netrafia. Okej, dobré, pohoda. Môžete doslova proste pekne krásne do boku obchádzať a oni vždycky vás zmysnú, pretože sú blbí jak riť. Dobre, lovcov, ježišmaria, tu je ďalší. Poď, kamaráde. Jo, okolo nich sa dá takto krásne obskakovať. Tak, kde som teraz? Jo, som pri tej drevárni, jasné, tá je tu. Takže tá je to ďalej, by mala byť cesta do môjho hideoutu. Pravda, že baterka mi totálne došla, takže tu pre istotu vypnem. Tak, tu už by som mal byť pri tom druhom lese. No ako fakt reálne, ako táto časť, ako nejde o to, že by som nechcel zostávať tu, ale táto časť bude naozaj lepšie preskúmať odtiaľto, z tohoto dolného, že jo. Nelenže to bude o mnoho bezpečnejšie, ale zároveň to bude naozaj ako bližšie, že jo. Že teraz trávim hrozne dlhý čas len tým, že behám cez celú mapu. V každom prípade, dámy a páni, ja budem končiť epizódku. Dúfam, že sa vám táto epizódka páčila, ak nezabudnite prásknúť lajkátor. Ja tu zaženiem Owen, dám si možno dokopy nejaké veci. Počkáme na ďalšiu noc. Okej, okay, mushroomy. Hohoho! Už len hovno. Už len 700 viek a máme ďalší level? Haha! Takže ja počkám pekne krásne do ďalšej noci, tam potom si dáme ďalší čas, pretože ďalšia noc je doslova za chvíľku. Je predsa len 16. hodina, troška to tu obrníme, no a budeme pokračovať. Takže díky moc za prezretie tejto epizódy, my sa uvidíme v tej ďalšej a zatiaľ sa majte pekne, príjemný zvyšok dňa želám. Čau, čau.